Kapitola 7. Nesúďte, aby ste neboli súdení, lebo akým súdom súdite, takým budete súdení. Akou mierou meriate, takou sa nameria vám. A prečo vidíš triesočku v oku svojho brata a nezbadáš brvno vo vlastnom oku? Alebo ako môžeš povedať svojmu bratovi: dovoľ, vyberiem ti triesočku z oka, keď hľa v tvojom oku je brvno. Pokrytec, vyber najprv brvno z vlastného oka a potom uvidíš, ako vybrať triesočku z oka svojho brata. Nedávajte svetú vec psom a neháčte svoje perly pred svine, aby ich nepošliapali nohami, neobrátili sa a neroztrhali vás. Proste a dostanete. Hľadajte a nájdete. Klopte a otvorí sa vám. Veď každý, kto prosí, dostáva. A kto hľadá, nachádza. A tomu, kto klope, sa otvorí. Kto z vás je taký človek, že by dal synovi kameň, keď si prosí chleba? Alebo že by mu dal hada, keď si prosí rybu? Keď teda vy, hoci ste zlí, viete dávať dobré dary svojim deťom, o čo skôr dá dobré dary váš nebeský Otec tým, ktorí ho prosia? Všetko, čo chcete, aby ľudia robili vám, robte aj vy im. V tom je celý zákon i proroci. Vchádzajte tesnou bránou, veď priestranná brána a široká cesta vedie do záhuby a mnoho je tých, čo ňou vchádzajú. A do života vedie tesná brána a úzka cesta a málo je tých, čo ju nachádzajú. Dajte si pozor pred falošnými prorokmi, ktorí prichádzajú k vám v ovčom rúchu, no vnútri sú draví vlci. Po ich ovoci ich poznáte. Či vari oberajú strnia hrozno, alebo zbodlačia figy? Tak každý dobrý strom rodí dobré ovocie a zlý strom rodí zlé ovocie. Dobrý strom nemôže rodiť zlé ovocie, ani zlý strom rodiť dobré ovocie. Každý strom, ktorý nerodí dobré ovocie, vytnú a hodia do ohňa. Teda po ich ovoci ich poznáte. Nie každý, kto mi hovorí: Pane, Pane, vojde do nebeského kráľovstva, ale iba ten, čo plní vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Mnohí mi povedia v ten deň: Pane, Pane, či sme v tvojom mene neprorokovali? Nevyháňali sme v tvojom mene démonov? Nerobili sme v tvojom mene mnoho mocných činov? Vtedy im vyhlásim: Nikdy som vás nepoznal. Odíďte odo mňa, páchatelia neprávosti. A tak každý, kto počúva tieto moje slová a plní ich, bude sa podobať múdremu mužovi, ktorý si postavil dom na skale. Spustil sa lejak, prihnali sa vody, strhli sa výchry a oborili sa na onen dom. Ten sa však nezrútil, lebo mal základy na skale. No každý, kto počúva tieto moje slová a neplní ich, bude sa podobať nerozumnému mužovi, ktorý si postavil dom na piesku. Spustil sa lejak, prihnali sa rieky, strhol sa výchor a oborili sa na ten dom. Ten sa zrútil a jeho skaza bola úplná. Keď Ježiš skončil tieto reči, zástupy žasli nad jeho učením. Učil ich totiž ako taký, ktorý má moc, a nie ako ich zákonníci. Kapitola 8. Keď Ježiš zostúpil z vrchu, išli za ním veľké zástupy. Tu prišiel k nemu malomocný, klaňal sa mu a hovoril: Pane, ak chceš, môžeš ma očistiť. On vystrel ruku, dotkol sa ho a povedal: Chcem, buď čistý. A hneď bol čistý od malomocenstva. A Ježiš mu potom povedal: Hľaď, aby si o tom nikomu nehovoril. Choď však, ukáž sa kňazovi a obetuj dar, ktorý nariadil Mojžiš. Im na svedectvo. Keď vošiel do Kafarnaumu, prišiel k nemu stotník a prosil ho: Pane,
Môj sluha leží doma ochrnutý a hrozne sa trápi. Ježiš mu odpovedal: Prídem a uzdravím ho. Stotník mu na to povedal: Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a môj sluha ozdravie. Veď aj ja som podriadený človek a mne sú zasa podriadení vojaci. Keď poviem jednému choď, tak ide, a druhému poď, tak príde, a svojmu sluhovi urob to, tak urobí. Keď to Ježiš počul, zadivil sa a povedal tým, čo išli za ním: Amen, hovorím vám, že u nikoho v Izraeli som nenašiel takú veľkú vieru. No hovorím vám, že mnohí prídu od východu i západu a budú stolovať s Abrahámom, Izákom a Jákobom v nebeskom kráľovstve, ale synovia kráľovstva budú vyhodení von do tmy. Tam bude plač a škrípanie zubami. Potom Ježiš povedal stotníkovi: Choď a nech sa ti stane tak, ako si uveril. V tej chvíli jeho sluha ozdravel. Keď Ježiš prišiel do Petrovho domu, videl jeho testinu ležať s horúčkou. Dotkol sa jej ruky a horúčka ju opustila. Vstala a obsluhovala ho. Keď sa zvečerilo, priniesli mu mnohých posadnutých démonmi. On slovom vyhnal duchov a uzdravil všetkých trpiacich, aby sa splnilo to, čo povedal prorok Izaiáš. On vzal na seba naše slabosti a niesol naše choroby. Keď Ježiš videl zástup okolo seba, rozkázal prejsť na druhú stranu. Tu prišiel nejaký zákonník a povedal mu: Učiteľ, pôjdem za tebou všade, kam sa len obrátiš. Ježiš mu však odpovedal: Líšky majú svoje nory a nebeské vtáky hniezda. Avšak syn človeka nemá kde hlavu skloniť. Iný z jeho učeníkov mu povedal: Pane, dovol mi najprv odísť a pochovať si otca. Ježiš mu však riekol: Nasleduj ma a prenechaj mŕtvým pochovávať svojich mŕtvych. Potom nastúpil na loďku a jeho učeníci za ním. Zrazu sa strhla na mori taká veľká búrka, že vlny sa valili na loďku. Ježiš však spal. Pristúpili k nemu a zobudili ho. Pane, zachrán nás! Hynieme! On im však povedal: Čo ste takí bojazliví, vy maloverní? Potom vstal, pohrozil výchru a moru a zavládlo hlboké ticho. Ľudia hovorili s úžasom: Kto je to vlastne, že výchor a more ho poslúchajú? Keď prišiel na druhý breh do gadarského kraja, vybehli proti nemu dvaja posadnutí, ktorí vyšli z hrobových jaskýň. Tak zúrili, že sa nikto neodvážil prejsť po tej ceste. Zrazu vykríkli: Čo ťa do nás, Boží syn? Prišiel si nás sem trápiť pred určeným časom? Obďaleč sa pásla veľká črieda svín. Démoni ho prosili: Ak nás už vyháňaš, pošli nás do tej čriedy svíň. On im to dovolil. Chodte. A tak teda vyšli a vošli do svíň. Na to sa celá črieda začala rútiť dolu úbočím do mora a zahynula vo vode. Pastieri ušli a keď prišli do mesta, porozprávali všetko, aj udalosť s posadnutými. Tu celé mesto vyšlo v ústretí Ježišovi. Keď ho stretli, prosili ho, aby odišiel z ich chotára.